O, o, ovečka zúmka, nad otázkami dúmka, či Biblia aj chrúnka, keď je božím chlebom. Šachulko ju vždy víta a zvedavo sa jej pýta, či papala dosíta, a či netrpí sme dom. Ahojte deti, dnes pokračujeme čítaním druhej kapitoly z knihy Drakozdrab. Tešíte sa? Tak to som rád. Ono mňa si zabudol, šéfko. Na teba, šachulko. Ako by som mohol na teba zabudnúť? Tá rozprávka je samozrejme aj pre teba. Gúny sa doplazil k okraju priepasti. Vystrčil hlavu a nadne zahliadol Draka. Potešil sa, že je stále uväznený. V tom sa drak prevalil na druhý bok, ale hroch sa stačil stiahnuť. Drak si ho nevšimol. Po chvíli ticha sa hroch znova vystrčil. Zdalo sa, že netvor zaspáva. Gúny vedel, že musí počkať, kým bude drak silno odfukovať. Premeriaval si veľkú železnú mrežu, čo sa týčila nad celou priepasťou mreža vytvárala kupolu a celé to pripomínalo obrovskú klietku. Dvere zo zámkou boli od Gúnyho veľmi ďaleko. S týmto som teda nerátal, pomyslel si Gúny. Budem musieť preliesť po mreži ponad celú priepasť. Gúny vôbec neplánuje, presne ako ty, šéfko. No dovol. V tejto chvíli by sa bol najradšej vrátil. Ale išiel sem tak dlho a teraz sa má len tak vzdať. Veď ak sa mu to podarí, aké príjemné bude rozprávať o svojom hrdinskom čine. Možno by ho v požehnanom lese potom aj znova prijali. Niektorí by ho a zdá aj obdivovali už len kvôli tomuto musí risknúť. Gúny sa uprene zahladel na draka. Aj spiaci mu naháňal hrôzu. Svalnaté, šupinaté telo by vystrašilo nejedného rytiera. A navyše, mesiac bol práve v splne a draka osvecoval mrazivo žiariacim bielým svetlom. Štyri hlavy s dlhými krkmi ležali na zemi. Najväčšia z nich bola taká veľká ako samotný roh. Zuby ako zovreté peste, ostré ako britva. S tlami trčal slísky, páchnúci jazyk. Od olomovských sírečkov, nie od síry. Ostatné hlavy boli síce asi o polovicu menšie, ale o to nebezpečnejšie, pretože ak drak zautočil, lepšie sa na dlhých krkoch hýbali a tak mohli protivníka raz, dva prekvapiť. Gúny sa pomaly posúval po mreži a rozhodol sa, že za žiadnu cenu sa nebude dívať dolu. Vedel, že pri pohľade na draka či na hlbokú priepasť by sa celý roztriasol. Nebolo to jednoduché. Kráčal rozkročený, jednu nohu mal na jednej mreži a druhú na druhej. Keď oblúkom mierne stúpal, tak to ešte ako tak šlo. Ale keď dosiahol vrchol a kráčal dole, bolo to o mnoho ťažšie z ničoho nič sa ozval rev. A Hroch si nebol istý, či to drak zakašlal, alebo iba hovoril zo sna, no pre istotu zrýchlil krok. Len tak tak udržal rovnováhu. No v zápätí sa pošmikol tak nešťastne, že sa zakliesnil medzi dve tyče. Keby bol očosi chudší, tak by cez ne isto prepadol až dolu, pomyslel si so slabou útechou. No, šéfko, to je presne, čo hovorím. Čo myslíš, ja by som prepadol cez tú mrežu? Ešte že jem dosť čokolády. Šéfko, zase si mi pripomenul čokoládu, daj mi kúsok. Nedám, Mm. Čo teraz? Skúšal sa nadvihnúť, ale nešlo to. Druhýkrát sa oprel celou silou a podarilo sa mu vyslobodiť, no len za cenu, že sa mreža trochu rozkývala a nepríjemne zavrzgala. Drak sa zobudil a hneď ho zbadal. Gúny sa pustil do zúfalého behu, ale protivník bol pri ňom skôr, ako stihol prejsť na druhú stranu priepasti. Dve dračie hlavy sa prestrčili cez mrežu, jedna pred ním a druhá za ním, a odrezali mu únikovú cestu. Dnes ma veru stretlo veľké šťastie, zasypel Drak. Živé mesko som už veľmi dávno nemal. Tie mi nosia samé mrciny. Všetky hlavy si pomlaskávali a s kútikov im kvapkali sliny. Vyzeralo to naozaj hrozivo. Prepáčte, pane, bránil sa v smrteľnom nebezpečenstve gúny. Nechcel som vám nejako ublížiť triasol sa a v ústach mu úplne vyschlo. Ja netvrdím, že si mi chcel ublížiť. Iba vravím, že som hladný a mesko sa mi tu hompáľa presne pod nosom, povedal s úšklapkom drak. Otvoril papuľu a chystal sa zautočiť. Ševko, nie, nech ho nezje, Mám e, lepší návrh, zajachtal Hroch. Čo budete mať z toho, ak si dnes pochutíte na úbohom stvorení? Ja som predsa váš priateľ a, a prišiel som vám pomôcť. Čo to trepeš za hlúposti? Mojím osudom je táto diera do ktorej ma zatvorilo to chlapčisko. Ty len zahováraš, nechce sa ti do mojej papuľky, čo? Nie, nie, myslím to vážne, M mám kľúč a, a prišiel som vám otvoriť. Guni sa hneval sám na seba, že bol taký nepozorný a draka zobudil. Teraz, aby si zachránil holý život, drakovi v zúfalstve prezradil, čo má pri sebe. Drak chvíľu rozmýšľal a potom stiahol z mreží svoje dve hlavy a pustil ho. Stále ho však mal na očiach a bránil mu v úniku. Guni vytiahol kľúč. Tak, teraz sa uvidí. Ak sa mreža neotvorí, je po mne. Ak sa to podarí, tak spácham ten najhanebnejší čin. Vypustím draka z väzenia. Kľúč hladko zapadol do zámky. Drak celou silou tresol do železných dverí a zvnútra ich vyvalil. Priamo oproti rochovi sa teraz nachádzala najväčšia hlava a olizovala ho obrovským jazykom. Foj, fúj, foj, Hrochovi to bolo na najvýš nepríjemné. Zdalo sa mu, že drak je vďačný, ale miatlo ho, prečo sa tej potvore v papuli naďalej zbierajú sliny. A ako sa mi odmeníte, pane, za moju láskavosť? Pripomenul sa zloduchovi. Nuž, no aby som pravdu povedal, mám na teba strašnú chuť. Najradšej by som ťa prehltol. Ale aby si vedel, že som dobrý, nechám ťa žiť, povedal drak. A hrocha olizol tak, že zostal celý mokrý, ako by sa práve vykúpal. V síre. Alebo... Olomouckých syrečkoch. Šéfko, ty sa vieš kúpať v syre? Ja ťa tak obdivujem. To je od vás veľmi milé, zamrmlal zhnusenie gúny a zoskočil z mreže na okraj priepasti. E, ja už teda radšej pôjdem. A kam máš namierené? Vyzvedal Drak a vôbec ho nemienil len tak pustiť. No, ja vlastne ani celkom neviem, povedal Hroch pravdivo. Z požehnaného lesa ma vyhnali a iných priateľov som zatiaľ nenašiel. To je ale nespravodlivosť, zaliečavo povedal Drak. Ako je možné, že tie bezočivé zvieratá sa k tebe zachovali tak podlo? Gúny mlčal, lebo nevedel, čo na to povedať. Ale potešil sa, že konečne našiel niekoho, kto ho chápe. A ktože teraz králuje v tom vašom lese? pokračoval Drak. Mravček, hrajko odvetil Gúny. Ten malý loptoš, čo robil poskoka tomu chlapčisku. Loptoš je niekto, kto sa hrá s loptou? Nie, šachulko. Loptoš to je nezbedník. Však ten si to ešte odpiká. Ako je možné, že taký maličký chrobáčik rozkazuje takému veľkému a udatnému hrochovi? Zaliečal sa drak. Pravdu vravíte? Ale čo už, keď to tak ustanovil Janko Oriešok? povedal hroch a bezradne Mikol hlavou. Ten malý ľudský tvor sa pomýlil. Neviem, prečo ma tak nenávidí. Vedia, ja nechcem zviera tam zle. Keby som bol pánom lesa ja, rýchlo by som urobil poriadky. Teba by som hneď menoval za veľmoža. Hroch síce nevedel, čo to znamená, ale zdalo sa mu to také vznešené. Šéfko, ja viem, kto je to veľmož. A veľmož je niekto, kto veľmi môže. Nie, veľmož je veľmož. Šéfko, ty vieš tak úžasne vysvetľovať. A čo taký veľmož vlastne robí? V podstate je to panovník, niečo ako môj zástupca, hovoril úlisne drak. Guni mu sa to pozdávalo čoraz viac. A čo by potom robil medveď hnevko, vyzvedal ďalej. To je obyčajný nafúkanec. Urobil by som z neho sluhu. Priviazal by som ho na krátku reťaz. Musel by nás poslúchať na slovo. Ako susedov pes Rexo. Roch bol z tej myšlienky úplne pobláznený. Predstava, že by mu musel medveď umývať nohy, nosiť maškrty a byť jeho poddaným, ho doslova nadchýnala. Schyluje sa na lepšie časy, pokračoval Drak a opatrne dodal: Hoci podľa dávnych proroctiev sa v našej krajine ešte raz objaví Janko Oriešok. To je však všetko, čo som si zapamätal. My, draci, sme totiž chodili len do prvej triedy. Hrok sa chcel zasmiať, ale zháčil sa, lebo aj on bol na tom podobne. Nazdávam sa, že viem, ako na to, chvastal sa drak. Unesiem Jankovu priateľku Kristínku sem k dračej priepasti. Ako ho poznám, určite si po ňu príde. Má príliš meké srdce. Ha, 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 zlovesne sa zasmial drak. A potom s ním navždy skoncujem. Pri týchto slovách dýchol na hrocha. Ha. <sík> ten uskočil a zvrieskol od bolesti. Aaaaa! Pretože dračí dých bol ako vriaca para. Dalo sa predpokladať, že ak hnevu draka vskypí ešte viac, čo skoro bude chrliť oheň. Gúny vedel, že by mal čosi povedať, ale všetko sa mu zdalo akési hlúpe. Ale čo ak oriešok nepríde sám, možno by sa mu podarilo nahovoriť do boja s vami ešte viac zvierat. A v tom je ten háčik, pokračo pokračoval figliarský drak. Tvojou úlohou bude dostať sa do jeho družiny A v tom je ten háčik, pokračoval figliarský drak. Tvojou úlohou bude dostať sa do jeho družiny a v najneočakávanejšom okamihu ho zradiť. Nakoniec sa pridáš na moju stranu. Mm, ale ja, ja neviem, či to vlastne chcem, jachtal Gúny. Chcel si byť predsa veľmožom, ktorý bude iba vylíhovať, či nie? Pri týchto slovách si drak zývol a hroh zahliadol všetky jeho zuby. Boli ostrejšie. A väčšie, ako si myslel. Rýchlo si uvedomil, že na akékoľvek protesty teraz nebol ten správny čas. Mm, to áno, ehm, no ale ako sa zamiešam medzi Jankových priateľov? S tým si ty už nejako poradíš, ukončil drak a na záver hrocha znova poriadne oblizol. sírov presne. Ten sa odtiahol a bežal preč. Drak sa za ním pozrel a odletel. Gúny sa v ten večer ešte dlho ponevieral po lese. Bol nahnevaný a navyše príšerne smrdel od dračích slín. Hľadal vodu, no naďabil iba na močiar. Hm, vlastne mu to ani tak veľmi neprekážalo, lebo hroch patrí k zvieratám, ktoré si na kvalitu vody veľmi nepotrpia. S radosťou sa vykúpal. Poriadne vyčerpaný, zaspal priamo na brehu, hneď pri trstine. Šachulko, šachuľko nám zaspáva a preto pokračujeme na budúce. Ten všetko vie.